11. To nie je len číslo. 11 bolo tvári, ktoré som stretala pri nedeľnom obede. 11 ľudí, ktorých som nazývala rodinou a priateľmi. 11 dospelých, ktorí ma mali chrániť. Ale namiesto toho si zo mňa a z ďalších detí v našom dome urobili korisť. Keď som 30. mája 2012 nastúpila do auta k svojmu strýkovi, netušila som, že rozbijam ticho, ktoré v našej rodine hnilo celé 10 ročia. Moje zmiznutie nebola náhoda. Bol to jediný spôsob, ako zastaviť monštra. Ja som bola tá, ktorá musela zmiznúť, aby sa svet dozvedel pravdu. Budem vám rozprávať o tom, ako sa 19-ročné dievča postavilo kruhu predátorov, v ktorom fungovalo 11 ľudí z najbližšieho okolia. Obete z krimi príbehov majú tvár, ale nemajú hlas. V mojich videách ho dostanú. Rozprávajú svoj tragický príbeh sami, tak, ako sa naozaj stal, aby sa na ne nezabudlo, aby ich smrť nebola zbytočná. Volám sa Britney Wood. Pre väčšinu z vás som len ďalšia tvár na vyblednutom plagáte nezvestná osoba. Ďalší nevyriešený spis v zásuvke na policajnej stanici v Mobile. Narodila som sa 25. septembra 1992. Mala som 19 rokov. Hovorí sa, že detstvo by malo byť nevinné. Moja nevinnosť skončila, keď som mala 9 rokov. Vtedy do života našej rodiny vstúpil Ronald Robertson. To, čo mi robil, tie veci, ťažko sa hovoria nahlas. Zobral mi pocit bezpečia vo vlastnom dome. 3 roky som mlčala. Dusila som to v sebe, až kým som nemala 12. Ale potom som našla svoj hlas. Postavila som sa pred súd. Pozerala som sa tomu netvorovi do očí a povedala som pravdu. A viete čo? Poslali ho sedieť. Bola som len dieťa, ale dokázala som ho zastaviť. Myslela som si, že týmto skončí, že zlo je za mrežami. Ale trauma, tá s vami zostane. Moje detstvo nebolo o hrách, bolo o strachu. Netušila som, že pod povrchom našej vlastnej krvi pulzuje niečo oveľa horšie. Niečo, čo neskôr policajti nazvali sexuálnym gangom. Obchodovanie, zneužívanie. Hovorí sa, že rodina je prístav, miesto, kde vás príjmú, keď vás svet odmietne. Moja rodina nebola prístavom. Bola to sieť 11 ľudí. Skúste si to predstaviť. 11 tvári, ktoré poznáte od narodenia. Strýkovia, bratranci, blízki priatelia. Ľudia, ktorých voláte rodina. Nebolo to o láske. Bolo to o obchode. O zneužívaní. O tom, že som nebola človekom, ale tovarom. Moja mama Česi raz povedala, že s odstupom času by som bola možno v bezpečí aj v tom najhoršom drogovom brlohu, než v tých domoch, v ktorých som vyrastala. Mala pravdu. Keď neviete, komu veriť pri nedeľnom obede, svet sa stane nebezpečným miestom. Ľudia ma videli ako slobodného ducha. Videli dievča, ktoré neustále pendluje medzi príbuznými. Dievča, ktoré nevie nikdy chvíľu posedieť. Mysleli si, že hľadám dobrodružstvo. Pravdou ale bolo, že som hľadala bezpečie. Utekala som z jedného domu do druhého v nádeji, že v tom ďalšom izba nebude mať dvere bez zámky. Ale tie tiene ma vždy našli. Keď je bolesť príliš veľká, hľadáte čokoľvek, čo ju otupí. Stala som sa obeťou aj tej druhej pasce. Závislosť. Mnohí ma za to odsúdili, ale nikto z nich nevidel tú dieru v mojej duši, ktorú som sa snažila zaplniť. Drogy neboli mojou voľbou, boli mojim brnením. Moja hlava vďaka nim aspoň chvíľu stíchla. Napriek tomu všetkému, napriek tej špine a zrade, v mojom živote boli aj svetlé body. Kúsky neba v tom pekle. Mala som svoju sestru Jessie. Moja staršia sestra bola tou kotvou. Medzi nami bolo niečo špeciálne.
Niečo, čo tí 11 ľudia nedokázali zničiť. Jess bola tá, ktorá videla skutočnú Britney. Nie tú trosku, nie tú obeť, ale dievča, ktoré chcelo len dýchať. V 14 som nechala školu. V 17 sa môj svet zmenil znova. Narodila sa mi Peyton, moje malé dievčatko. Ona bola to jediné čisté a dobré v mojom živote. Ale byť mamou v 17, keď sama nemáte domov, je ťažké. Priznávam, robila som chyby. Boli tam drogy, nebolo žiadne doma. S Peyton sme prespávali na gaučoch u príbuzných. Svet tam vonku bol nebezpečný. Vedela som to lepšie než ktokoľvek iný. Preto som začala nosiť zbraň. Na ochranu. Myslela som si, že keď budem ozbrojená, už mi nikto neublíži. Aká som bola naivná. Pár dní predtým, ako sa to stalo, predtým, ako som zmizla, sa niečo zmenilo. Na Facebooku mi prišla správa. Bolo to od mojej dospievajúcej príbuznej. Keď som čítala jej slová, ako by sa mi zastavilo srdce. Písala mi, že ju zneužíva niekto z rodiny. V tej chvíli som opäť bola tým 9-ročným dievčatkom. Cítila som jej strach. Ale cítila som aj niečo iné. Hnev, zúrivosť. Už som raz prešla peklo a poslala diabla za mreže. Nemienila som sedieť so založenými rukami. Nechcela som, aby sa to dialo znova. Možno práve táto moja odvaha bola tou osudnou chybou. Bol 30. máj 2012. Horúci lepkavý večer na juhu. Mala som 19. Cez rameno som si prehodila tašku. Nepamätám si už presne, či bola ružová alebo tyrkysová. V ten večer na tom nezáležalo. Povedala som mame, že idem za kamarátkou. Cítila som jej pohľad na chrbte, keď som kráčala dole ulicou. Bolo 7:30. Slnko pomaly kleslo a tiene sa predĺžovali. Prešla som cez dvor, zamávala som. A to bolo naposledy, čo ma videla. Moja dcerka Peyton mala vtedy 2 roky. Chcela by som jej povedať, že som neodišla preto, že by som nechcela byť jej mamou. Odišla som preto, lebo som bola bojovníčka. A niekedy bojovníci padnú ako prví. Padnú, aby ochránili tých, ktorých milujú. Neskôr mama v dokumentoch priznala, že som nebola úplne v poriadku. Bola som podráždená, frustrovaná. Povedala som jej, ty to nepochopíš, vrátim sa neskôr. Nepochopila by to. Ako by aj mohla. Ako vysvetlíte vlastnej matke, že sa chystáte rozbiť na kúsky celú rodinu? Že sa chystáte prehovoriť? Všetci si mysleli, že idem za kamarátkou. Ale na konci na mňa čakalo auto. Donald Holland. Môj strýko. Vtedy som netušila, že sa okolo neho sťahuje slučka. Iný strýko, Scott, našiel v počítači veci, ktoré nikdy nemal vidieť. Hnusné veci, správy, ktoré odhalili, čo sa v našej rodine dialo za zatvorenými dverami. Detektív ma kontaktoval. Chcel, aby som svedčila. Chcel, aby som potvrdila, čo mi Donald a ostatní členovia rodiny robili. Bola som ochotná hovoriť. Chcela som, aby to skončilo. Aby som bola slobodná pre Peyton. Ale Donald to vedel. Vedel, že tou najväčšou hrozbou pre jeho slobodu som ja. V hlave mi zneli hlasy všetkých tých, ktorí mi ublížili. Vedela som príliš veľa. Krátko predtým som napísala bratrancovi správu. Prepáč, ľúbim ťa a toto je koniec. Keď som nastúpila k Donaldovi do auta, vedela som, že stojím na hrane. Len som netušila, ako hlboko ma nechajú padnúť. Strýko Scott, bol to on, kto išiel na políciu. Ale viete, čo je na tom najmrazivejšie? Aj on bol jedným z nich. Aj proti nemu vzniesli obvinenia. Bol to boj monštier o to, kto koho stiahne ku dnu ako prvý. A ja som bola uprostred toho všetkého. Možno som mala pocit,
že som za to všetko zodpovedná. Že ak prehovorím, zničím svet, ktorý sme poznali. Mala som potrebu ich chrániť, aj keď ma oni nechránili nikdy. Pýtate sa, prečo som s ním nastúpila do auta? Prečo som išla s Donaldom, aj keď som vedela, čo je zač? V rodinách, ako je tá naša, sa mieša strach s povinnosťou. Možno som si myslela, že to môžem vyriešiť, že ho zastavím, že ho presvedčím. Išli sme hodinu. Smer Robertsdale, k rieke Styx. Celý večer som bola na telefóne. Písala som si s kamarátkami, snažila som sa držať kontakt so svetom, ktorý bol normálny. O 11:30 mi zavolal Andy, otec Peyton. Hovorili sme len minútu. Možno posledná minúta, kedy niekto počul môj skutočný hlas. O 7 minút neskôr ostalo ticho. Všetky hovory už išli do hlasovej schránky. Andy mi volal znova, ale ja už som ten telefón nedvíhala. Wendy, Donaldova manželka, dorazila k domu krátko po polnoci. Posledná stopa po mne sa objavila o 1:47 ráno v Grand Bay. Môj telefón sa prihlásil k veži cestou späť k Mobile. Ale ja som v tom aute už nemusela byť. Donaldov telefón neskôr pingol blízko domu mojej sestry Jess. V tých najtemnejších ranných hodinách. Donald tú cestu poznal. Vedel, kde sa tráva mení na blato a kde sa pôda stráca vo vode. Vyšetrovatelia sa pýtali, zastavil tam? Stačilo pár sekúnd. Pár sekúnd na to, aby sa niekto zbavil nepohodlnej pravdy. V noci sú tie mosty pusté. Miesta, kde ľudia vyhadzujú odpadky, aby ich voda odniesla do oceánu. Ten ping o 1:47 ráno bola zastávka pre kamióny. Miesto, kde sa krížia cesty tisícov cudzincov. Prečo tam? Prečo môj telefon svietil práve tam, tak ďaleko od domova a predsa tak blízko k hranici štátu? Moja rodina, ten gang, o ktorom sme hovorili, oni nepoznali len susedov. Poznali trasy, poznali biznis. Bolo to odpočívadlo len miestom, kde sa zbavili môjho telefónu, alebo to bolo miesto, kde som zmenila majiteľa. Začal nový deň. Deň, kedy sa mal Donald postaviť pravde do očí. Detektív na neho čakal. Malo to byť zúčtovanie za všetko, čo robil mne a ostatným deťom v našej rodine. Wendy, jeho manželka, volala vyšetrovateľom celá bez seba. Donald sa správa šialene. Hovorí, že si vezme život. Jazdí hore-dole, nemôžem ho nájsť. Mesto Mobile bolo v pohotovosti. Polícia hľadala muža v kríze. Vtedy ešte netušili, že by mali hľadať mňa. Nikto v tú chvíľu nevedel, že som preč. Nikto nevedel, že som odišla práve s ním. 30 minút pred stretnutím s políciou Donald zastavil na prázdnom pozemku. Bolo to blízko jeho domu. Sám, s tými všetkými tajomstvami v hlave. Stlačil spúšť. Pokus o útek pred spravodlivosťou. O chvíľu neskôr sa ozval telefón na linke 911. Hlas neznámej ženy. Chladný, možno až príliš vecný na to, čo práve videla. Je v aute, má ránu na hlave. Nedotýkame sa ho, ale dýcha. Pýtate sa, kto to bol? Bola to Wendy. Povedala dispečerom, že hľadala svojho manžela, že jej predtým volal. Ale tu sa príbeh začína rozmazávať. Wendy hovorila, že ho nemôže nájsť, že jazdí po okolí a hľadá ho. Ale nájsť auto, tej spleti ciest a stromov, len tak náhodou 30 minút pred plánovaným výsluchom, to nie je náhoda. To je scenár. Keď ho našla, stalo sa niečo, čo nedáva zmysel. Wendy sa nesprávala ako manželka, ktorá práve našla svojho muža umierajúceho. Viete, čo je na tom najdesivejšie? To, čo policajti zistili, keď k nemu pribehli a našli ho ležať v kaluži krvi. Zbraň. Tá zbraň, ktorou sa pokúsil zabiť, bola registrovaná na mňa. Wendy vzala jeho telefón. Predstavte si tú scénu.
Všade je krv, váš manžel tam umiera a ona jediné, čo ju zaujímalo, bol jeho telefón. Vymazala dôkazy. 4 správy zmizli v nenávratne, kým Donaldov život vyhasínal. Vyšetrovateľ to neskôr potvrdil. Manipulácia s miestom činu. Keď konečne zavolala 911, povedala tú vetu, z ktorej mrazí. Nechcem sa ho dotýkať. Chápete to? Nechcela sa dotknúť svojho umierajúceho muža, aby mu pomohla. Ale nemala problém dotýkať sa jeho telefónu, aby zničila správy. Možno to bolo priznanie viny. To sa už teraz nedozvieme. Tie správy sú preč. V ten moment sa Wendy rozhodla. Vybrala si lojalitu k zločinu pred záchranou života. Keď na miesto konečne dorazili zástupcovia šerifa, nenašli len tragédiu. Čierny Suburban a vedľa neho okno k oknu zaparkované červené Chevrolet Aveo. Tak blízko, že by ste medzi ne nevsunuli ani list papiera. Prečo by niekto parkoval takto? Vyzeralo to, ako by chceli urobiť nejakú stenu. Ako by niečo prekladali z jedného auta do druhého. A nechceli, aby ich niekto z ulice videl. Wendy tam stála. Vo dverách vodiča, priamo nad Donaldom, ktorý dodýchaval. Pri nej stála rodinná priateľka Jennifer. 2 ženy, ktoré sa ho nechceli dotýkať, no pritom tam boli skôr ako záchranka. Polícia našla pištoľ pri Donaldových nohách. Moju pištoľ. Detektív si neskôr všimol krvavé šmuhy na hlavni a vedľa sériového čísla. Donalda previezli vrtuľníkom do nemocnice. Ležal tam, napojený na prístroje, neschopný slova. A vtedy prišla tá najpodivnejšia časť. Moja teta Sonia spomínala, ako Wendy stála pri jeho posteli a opakovane sa ho pýtala. Donny, kde je Britney? Pýtala sa to muža v hlbokom bezvedomí. Pýtala sa to pred svedkami. Pýtala sa to vtedy, keď sa zvyšok rodiny začal triasť od strachu, pretože som nezdvíhala telefón. Pýtala sa to preto, lebo to naozaj nevedela, alebo preto, aby všetci videli, že sa pýta. 2. júna 2012 sa nádej zlomila. Moja kamarátka potvrdila, že som u nej vtedy nebola. Moja rodina podala hlásenie o nezvestnej osobe. O 2 dní neskôr Donalda odpojili od prístrojov. Vzal si to svoje tajomstvo do hrobu. Zomrel 4. júna o 15:30. Zomrel ako asi jediný človek, kto v tú noc vedel, či som vôbec vystúpila z toho auta. Potom prišli pátracie týmy. Rieka Styx, lesy, okolie ich domu. Nič sme nenašli, povedali policajti. Pravdepodobne v tomto okrese nie je. Hľadali sme, nič tam nie je, možno odišla sama. Ale moja nevlastná mama Stefany to vedela lepšie. Vedela, že by som neodišla od Peyton. Brodili sa bahnom rieky Styx. Prečesávali husté alabamské lesy. Profesionáli hovorili o 70% istote. Ale v tých zvyšných 30% tam niekde som bola ja. 2 týždne potom, čo vrátili Donaldové auto, prišla Wendy k mojej mame. V ruke držala niečo malé. Moju batériu z mobilu. Povedala, že ju našla v Donaldovom aute. Moja mama ju spoznala okamžite. Môj nevlastný otec do nej kedysi vril značky, keď sa mi snažil opraviť telefón. Polícia povedala: batéria nie je dôležitá. Nie sú na nej dáta. Dáta nie, ale možno otlačky, DNA. Prečo by niekto vyťahoval batériu z môjho telefónu? Keď vyradíte batériu, telefón stichne. Zmizne z map, prestane vysielať signály. Keď potvrdili, že pištoľ bola moja, začali hovoriť, že som Donalda zastrelila ja a ušla som. Že som na úteku. V mojej zbrani boli vždy len 2 náboje. Jeden ukončil Donaldov život. Ten druhý tam ostal. To znamená, že padol iba jeden výstrel. Žiaden súboj, len chladná, osamelá samovražda muža, ktorý sa bál toho, čo by som mohla povedať. Hovorca polície vtedy do médií povedal: všetko nasvedčuje tomu, že je niekde vonku, len sa nehlási. Povedal,
že som nažive a že mi je jedno, že moja Peyton nemá mamu. Povedal, že sa len skrývam. Bola som kľúčom k celému tomu špinavému gangu v našej rodine. Bola som jediná, kto mohol vyrozprávať celý príbeh o zneužívaní, o obchode, o monštrách, ktoré nosili naše priezvisko. Donald vedel, že ak prehovorím, jeho svet skončí. Tak sa postaral, aby som hovoriť nemohla. Zrazu začali vychádzať na povrch tie najtemnejšie, najznepokojujúcejšie tajomstvá, ktoré sme roky skrývali. Keď Donald zomrel, polícia sa prestala pozerať na mňa ako na dievča, ktoré len niekam ušlo. Začali sa pozerať na moju rodinu. A to, čo našli, to nebol len neporiadok. Bola to hniloba, ktorá siahala až ku koreňom nášho rodostromu. Čoskoro, po mojom zmiznutí, sa spustila lavína. Vyšetrovatelia zistili, že to, čo som zažila ako 9-ročná s Ronaldom, nebola náhoda. Nebol to jeden zlý človek. Bol to systém. Celý sexuálny kruh. V tomto kruhu figurovali moji vlastní príbuzní. Zatkli členov rodiny. Obvinenia boli desivé. Moje zmiznutie roztrhlo oponu, za ktorou sa skrývalo monštrum. Všetci sa pýtali, vedela Britney príliš veľa? Bola tou, ktorá to chcela nahlásiť. Môj strýko Donald mal v zadnej časti hlavy dieru po kuľke. Povedali, že to bola samovražda. Ale premýšľajte, kto by sa strelil do zatýlku? A prečo mal v aute moju zbraň a moju batériu z telefónu? Bolo to, ako by ma chcel umlčať niekto skôr, než stihnem niekomu zavolať. Najviac ma to boli kvôli Peyton. Moje dievčatko rastie vo svete, kde je mama len legenda. Len tragický príbeh z YouTube videa. Nikdy jej nepoviem, ako veľmi som ju milovala. Nikdy ju nepohľadím, keď bude mať zlý deň. Všetci hovoria o tom, aké som to mala ťažké. O drogách, o tom, že som nebola dokonalá. Ale nikto nehovorí o tom, že som bola obeť, ktorá sa rozhodla brániť. A zrazu sa polícia začala pýtať tie správne otázky. Moje zmiznutie a Donaldova smrť. To bol ten kľúč, ktorý odomkol Pandorinu skrinku mojej rodiny. Keď som zmizla, polícia začala odkrývať vrstvy našich životov. A to, čo našli, nebola len jedna čierna ovca. Bola to hnilobná pavučina, ktorú roky tkala žena, ktorú som mala nazývať rodinou. Moja teta Wendy. Porote trvalo len 2 hodiny, kým ju poslali za mreže na doživotie. Našli počítače, našli videá, našli moju tvár v rôznom veku v situáciách, ktoré žiadne dieťa nemá poznať. A nebola v tom sama. Jej dvojča, Mandy, dostala 40 rokov. Maximálny možný trest. A jej manžel Dustin? Ten vylákal 13-ročné dievčatko do pasce na škrečka. Ponúkol jej zvieratko, aby ju mohol zneužiť. A viete, čo je na tom najhoršie? Jej vlastný otec sa na to pozeral. Toto bol náš svet. A potom moja mama, Jessie. V televízii plakala, hovorila o tom, aká je Wendy hrozná. Tvrdila, že o ničom nevedela, že netušila, čo sa deje vo vlastnej rodine, až kým som nezmizla. Naozaj, mami? Nakoniec sa z toho vykrútila s podmienkou za bezohľadné ohrozenie. Ale ja sa pýtam, ako môže matka držať pod svojou vlastnou strechou také monštra? Alebo sa len radšej pozerala inám? Zlo v Mobile v Alabame nekončilo dverami nášho domu. Wendy mala priateľov. Mužov, ako bol William, ktorý roky presviečal mladé dievčatá z našej rodiny, že toto je normálne, že toto je láska, že toto sa v rodinách robí. Z našej rodiny bolo obvinených 8 členov a 3 rodinní priatelia. Celá armáda dospelých, ktorí si podávali deti ako hračky. Chápete to už? Chápete, prečo som musela zmiznúť? Možno som nebola dokonalá, možno som robila chyby. Ale v porovnaní s nimi, rozsah tohto všetkého bol tak veľký, že aj vyšetrovatelia mali problém uveriť tomu, že sa to dokázalo vydržať tak dlho, že o tom nikto nevedel. Ale uprostred tej tmy bol jeden malý plamienok.
Moja nevlastná mama Stefany. Tá stále verila, že ma nájdu. Nedávno sa objavila nová stopa. Typ, ktorý policajtov zaviedol do Grand Bay za starý príves hlboko do lesa. Mali drony, techniku. Všetci sledovali so zatajeným dýchom každý pohyb lopaty. Chceli ma nájsť. Sľúbili, že neprestanú, kým neprehľadajú každý meter štvorcový. Polícia hovorila, že vyšetrovanie môjho zmiznutia a vyšetrovanie toho sexuálneho gangu sú dve odlišné veci, nepriamo prepojené. Niekde sa niečo strašne pokazilo a môj príbeh je viac, než len spis o nezvestnej osobe. Moja nevlastná mama Stefany prisahala, že moje meno nikdy nezostane zabudnuté. Že Britney Wood nebude len ďalšou fotkou na krabici od mlieka. Oficiálne som stále nezvestná. Čo sa teda stalo toho 30. mája v tom aute? Hlavná teória je jasná. Konfrontovala som strýka Donalda. Povedala som mu, že viem všetko. Že viem o tej dievčine, o tej správe na Facebooku. Možno som vytiahla svoju zbraň, aby som ho zastrašila. Možno som mu povedala, že ak s tým neprestane, celá rodina Woodovcov padne. A on sa bál. Bál sa väzenia viac než svojej smrti. Ale sú tu otázky, ktoré mi nedajú pokoj. Ako som povedala, Donald mal ranu v zadnej časti hlavy. Odborníci hovoria, že je takmer nemožné sa takto zastreliť. Naozaj to urobil sám. Mám teóriu, z ktorej ma mrazí ešte viac. Predstavte si to auto. Donald na mieste vodiča, ja vedľa neho. Čo keď za nami sedel ešte niekto tretí? Niekto ako Wendy? Mohla tam sedieť? Mohla to byť ona, kto stlačil spúšť, zabil mňa, zbavil sa môjho tela. A potom Donalda? Mŕtvý svedok, dobrý svedok. A mŕtva Britney? Tá už nikomu nič nepovie. Ale čo ak na zadnom sedadle Donaldovho auta som sedela ja? V rukách som zvierala svoju zbraň. Predo mnou sedel muž, ktorý roky ničil životy detí v našej rodine. Možno sme sa hádali. Možno som už nemohla počúvať jeho klamstva. Čo ak som to bola ja? Čo ak som tú spúšť stlačila ja zo zadného sedadla? To by vysvetľovalo tú ranu za uchom. Ten uhol, ktorý nedáva zmysel pri samovražde. Možno som ho zastrelila v afekte, v zúfalstve. A potom sa objavila Wendy. Možno ma tam našla. Možno ma v tej chvíli umlčala, aby zachránila seba a zvyšok toho chorého impéria. Možno som stratila život. Možno som stratila možnosť vidieť moju Peyton vyrastať. Ale mojou obeťou som zastavila monštrum, ktoré sa v našej rodine krmilo celej generácie. 11 ľudí bolo v putách. 11 ľudí, ktorí nikdy nikomu snáď neublížia. Ten kruh sa konečne uzavrel. Ak som musela zmiznúť, aby ostatné deti v našej rodine mohli pokojne spať, tak to bol boj, ktorý stál za to. Niekto z tých 11 presne vie, kde som. Teraz, keď poznáte môj príbeh, keď poznáte hnilobu, ktorá ničila moju rodinu, musím sa vás opýtať, pretože ja tie odpovede nedostanem, ale vy ich možno nájdete. Čo si myslíte o smrti strýka Donalda? Naozaj veríte, že si človek dokáže tak streliť sám za ucho? Veríte oficiálnej správe o samovražde? Alebo cítite to isté, čo ja? Že niekto sedel s nami na tom zadnom sedadle. Niekto, kto nás umlčal oboch. A čo moja rodina? Moja mama Jessie, teta Wendy. Myslíte si, že tie ženy naozaj nič netušia? Alebo vedia presne, pod ktorým stromom ležím? A túto pravdu si vezmú do hrobu len preto, aby zachránili zvyšky svojej chorej rodiny. Dajte mi vedieť svoje teórie dole v komentároch. Každý váš názor, komentár, každé zdieľanie pomáha udržať moje meno v pamäti. Ak chcete počuť aj iné príbehy ústami obeti, dajte prosím odber a zapnite si zvonček, aby sa na naše mená nezabudlo. A aby sa niečo také, ako sa stalo nám, už nemuselo stať nikomu inému. Som Britney Wood
A ďakujem, že ste si vypočuli môj tragický príbeh.